Deň dobrý. Gáďovka išla nakupovať. Počúvaj ma sem. Dlho sme tu nemali taký holiček decentný. Idem sa dneska vypimpovať mojimi šperkami, lebo som si kúpila nové brada. Predtým som bola vo Flying Tiger. A to, čo som si kúpila... Tí, čo ma sledujete na Instagrame, viete veľmi dobre, že mám veľmi rada také čudné veci. Ja neviem. Viete, čo som našla? Mohla som tam nájsť vyjebanú slepicu. Ja sa poserem. Že možno to je kačka. Ale ja nevidím rozdiely v týchto tvoroch. Proste pre mňa je toto vyjebaná slepica. Kúpila som si iba zo pár pičovidiek. Kľúčenky. Toto je moja taška. Takúto mašlu. To je nádherné. To je nádherné. A ešte jednu vec, čo som našla. Nejaký jahodový lesk na pery. Isto je to shit, ale je to úplne jedno. Kúpila som si hrnček. Veľmi sa mi páčil. Ten je krásny! Že ono to je vraj váza, ale akože na jaký kvety kokot. Takú kávičku si s týmto dá. Ja sa tak teším z pičovi. A ešte som si aj porezala kvôli tomu palec. Hovorí sa, pýcha predchádza pád a podľa mňa toto sa teraz stalo. Je za všetky moje prstenie a idem vám ukázať moje nové kúpy. Toto mám celkom nové. Kúpil mi to Mickey na Valentína. Aj toto mi kúpil Mickey. Moje rúžové Rolexky s diamantama, aj tie mi kúpil Mickey. Niekto mi povedal, že som zlatokopka a niekto proste povie iba, že mám dobrú minč. Srandujem. Samozrejme, že nesrandujem, ale nie, to není o tom. To nebolo v pláne, išla som na kávu a zhodou okolností oproti mne bola Pandora. Tak reku, idem si dať čo kúpiť, ne? Neviem, koľko čo stálo, aby ste mali prehľad. Kúpil som tam nový náramok, lebo chcem mať viacej náramkov na obidvoch rukách a chcem ich nejako nastekovať, a neviem ešte jak. Stál 169 €, ale to som mala takú zľavu. A možno aj ne. Vydrž. Koko. Ale to je nedobrý, jak skôr aj si. Bola som vo Svarovskom. No. Toto nie je spolupráca, by the way, ja som moc kontroverzná. Akože ja hreším, vieš? Ja mám totižto takýto reťazku, hej, na ruku. Mickey mi robil zle a zlomil mi ju. A túto som si kúpila na Mykonose za asi 250 € a neviem koľko akože má stať normálne. Nemám k nej už nič, ani bloček. Keď to dojebe, ja som to proste vyserem, ja nejdem ani reklamovať, ja som moc lenivá. Kúpila som si k tomu matching náhrdelný. Stal 260. Oh my god! Mám aj z tej novej kolekcie. Táto vec sa mi strašne páčila. Ja vidím a ja chcem. I want it. I got it. Ty môj bačov. Neviem, ako si ich mám rozdeliť. Som strasa! A tento stál 255. Hej no. To je môj holíček.